Už som si myslela, že sa neuvidíme a ty sa zrazu objavíš. No prečo hneď musíš myslieť na také strašné veci, ako že už sa neuvidíme? Neozýval si sa, neodpisoval si. Ja viem, prepáč. Len som sa bála, čo je s tebou, či si v poriadku. Dáš si niečo? Poď ku mne. Ty sa nemáš? Tak trochu. Neviem, nechal si ma v strašnej neistote. Ja som nevedela, či ma už nechceš, alebo čo sa deje. Teba, že by som nechcel, to by som musel byť blázon, nie? Dobre, len už sa mi stala takáto situácia, tak preto tak reagujem. Linda, hneď ako to bolo možné medzi dvoma letmi, tak som utekal cez celé mesto, len aby som ťa videl. Ja viem, tak asi som sa mal najprv ozvať, ale ja som stále myslel iba na to, aby som už bol tu. No tak sa na mňa nehnevaj. To myslíš vážne? No tak ak by som to nemyslel vážne, tak asi by som tu teraz nestal, nie? Celý čas, keď som tam hore v oblakoch, tak ja myslím iba na teba. Teraz ti to tam musím ukázať. Ja som to nevedela bez teba vydržať. Au, počkaj. Prepáč, hodinky. Au. Počkaj, ja musím ísť do škôlky. Tak ale veď, tam chvíľku počkajú, ne? Pani riaditeľka už tam aj tak je. Som veľmi rád, že som ťa videl. Dobila si mi baterky. Škoda, že len tak krátko. Nechce sa mi, ale musím ísť. Nepustím ťa. Prišiel si sem len tak na chvíľku, pomotal si mi hlavu a zase chceš ujsť. Ver mi, najradšej by som tu zostal. Nič si neželám viac. Tak zostaň. Ja už aj tak meškám do škôlky, tak je to jedno. Kvôli tebe by som si vybavila voľno. Najradšej by som zavolal šéfovi, ale to sa nedá. Nemá to za mňa kto zobrať. Škoda. Linda, ale ja som pilot, odo mňa závisí veľa ľudí a nemôžem len tak podraziť svoju spoločnosť. Ja viem. No škoda, že nerobíš niečo iné. Hej, napríklad čo? Neviem, poštára. Lenže aj poštár má svoje povinnosti. No a takto ťa aspoň môžem z času na čas zobrať do opakov. Chcem byť s tebou častejšie. Ja viem. Nic iné želám viac. Ale teraz už naozaj musím ísť. A kedy ťa znova uvidím? Dúfam, že čoskoro. Už sa ťa neviem dočkať. Ja nie. Moje srdce už je teraz s tebou.